Sledovali ste olympijské hry? Nie, nesledoval som. Prečo? Nemal som na to vôbec čas. Trávil som väčšinu roboty, čo som mal kopec práce a nemal som kedy pozerať. Akurát som si pozeral potom výsledky olympijských hier alebo v rádiu som počúval. A teda takto, tieto ostatné, ale pre ty niekedy ako dieťa? Ani vtedy. Nespomínam si, že by sme pozerali doma ani s rodinou, ani so súrodencami olympijské hry. Nie. A trebárs, keď sa chystá, alebo sa o tom rozpráva o olympijských hrách, tak sledujete aj to, aká veľká výprava ide zo Slovenska? Trebárs. Iba z počutia. Keď v rádiu o tom rozprávajú, že kto ide na olympijské hry, tak vtedy, ale inak nemám žiadne vedomosti o tom. A čo sa týka histórie, tak tá myšlienka olympijských hier je vám vlastne blízka? Určite áno, je to veľmi pekné. Také spodsociálny šport, kde sa stretnú viacerých krajín, športovci a súťažia proti sebe. Je to také pekné, priateľské a myslím si, že to je taký pekný zvyk, ktorý máme ako ľudstvo. A môžem sa ešte opýtať, že ako mládež, trebárs, čo by tak spopularizovalo tie olympijské hry v rámci teda celkovo aj ľudí všeobecne? Tak viacej zapájať mladších do rôznych športových aktivít a viacej ich to spraviť také, aby to bolo atraktívnejšie k ním a potom tým pádom prilákať tých ľudí viacej k športu, aby sa viacej venovali takýmto aktivitám. Mm-hmm. A keď ste o tom počúvali, tak napríklad tie olympijské hry, tak veľa športov naraz sa deje, že sledujete to, alebo teda stíhali by ste podľa vás sledovať toľko disciplín naraz, alebo mali by ste treba zo športov nejaké obľúbené, ktoré by ste si určite pozreli, keby ste mali čas? No, nemal by som určite čas sledovať všetky, lebo tých športov je naozaj veľa, ale vybral by som si nejaký môj obľúbený šport, napríklad cyklistika alebo plávanie. A tam máte koho obľúbeného, treba z nejakého športovca? Ja mám obľúbeného iba Petra Sagana, ktorý je môj obľúbený športovec, lebo sa s ním aj poznáme osobne. A s plavcov nemám nikoho obľúbeného, ale je to môj obľúbený šport, ktorý som robil ako dieťa. A treba rozprávať sa niekedy s tým Petrom Saganom aj o olympijských hrách? Nie, nerozprával, nie. Či vás to nezaujímalo? Nemal som takú tému, to bolo skôr rodinné posedenie a tam sme neriešili vôbec prácu alebo šport. Sledovali ste olympijské hry? Áno. A ktorý šport najradšej sledujete? No tak teraz sme pozerali všetci futbal. A zvíťazil ten váš tým, ktorému ste fandili? No tak ja som fandila všetkým tímom, hlavne tým, ktorí sú teraz takí utláčaní. Áno, tie štáty, ktoré sú utláčané, chcela by som im, aby v niečom vynikali, aby ich niekto bral vážne. A ktoré to z nich sú, trebárs? Ako? Že ktoré tie štáty to z nich sú? No, napríklad tie africké štáty. A čo hovoríte na ten otvárací ceremoniál? Bol dosť taký kontroverzný, veľa sa o ňom hovorilo. Sledovali ste ho? Pozerala, krásny bol. Krásny. Každý si mohol z toho vybrať to, čo sa mu páčilo, čo by si akože chcel zapamätať. A keď treba sa dozvieme o tom, že kde bude olympiáda a kedy bude olympiáda, aj sledujete to, že kto zo Slovenska ide? Alebo akú výpravu máme? Ako krajina? Áno. Najviac sledujem Mateja Tóta, lebo ten pochádza z Nitry a ja som tiež z Nitry a bol to náš zákazník a poznám ho od detstva, takže jeho sledujem najviac. A aj sa s ním tak akoby poznáte? Áno. A myslíte, že je naozaj tým vrcholom pre toho športovca práve tá olympijská medaila? Nie. On bude ľudský, aj keby nemal tie medaily. A také myslím v tých pomyselných úspechov tých športovcov, že či niekedy trebárs to spomenul, že tak chcel by som sa tam dostať? Že ja by som tam chcel? Nie, že on sa tam chcel dostať trebárs, že či to niekedy tak spomenul. Viete čo, my sme sa o obyčajných veciach rozprávali a vedeli sme sa dlho rozprávať. Takže nikdy som sa ho nepýtala, že kde chcel byť, alebo čím chce byť ešte ďalej, alebo ako chce napredovať. Hej. Mne bol iba taký ľudský a doniesol do tej spoločnosti, kde bolo takú dobrú náladu. A vy treba ako zdravotník, čo hovoríte na tento vrcholový šport? Hej, že, lebo sú na to tiež rôzne názory, že športom k trvalej invalidite a podobne. Že čo vy na to hovoríte, keď sú takýto fakt, to sú už naozaj veľmi, veľmi profesionálni športovci, ktorí tomu venujú naozaj celé svoje detstvo, mladosť a tak ďalej. Že aký máte na to treba názor? No mám na to taký názor, že teda
teraz každý chce byť vrcholovým športovcom. A nielen tie deti chcú byť vrcholovým športovcom, ale rodičia, ktorí ich nútia a nesledujú tie deti, že či majú také nadanie na ten šport, alebo to robia za to, aby rodičom sa zavďačili. A ako podľa vás v tomto urobiť nejakú zmenu, že trebárs, alebo ako to vidieť, že trebárs to dieťa to robí len kvôli nejako rodičovi, alebo kvôli tomu, že ho to naozaj baví? Tak mali by to pozorovať takí odborníci, pretože kamarátka rodiča alebo matky bude fandiť matke, nie tomu synovi, ktorý vlastne ani nemá záujem a ani nemá také nadanie. A sú deti, ktoré potom si ozaj to zdravie poškodzujú, pretože tak sa veľmi snažia, až prejdú tú latku na tú druhú stranu. Sledoval si olympijské hry? Áno. A čo z nich tak najradšej sleduješ? Atletiku asi. A čo z atletiky? No, tak behanie dlhé trate. A máš takého nejakého obľúbeného športovca v tom? Nie, všeobecne všetkých. A ďalší nejaký obľúbený šport? Fotbal. A si sledoval ten? Sledoval som, no jasné. A zase ti, že bolo dosť prenosov na Slovensku? No, myslím si, že bolo dosť, jasné, dosť bolo. A ktorej krajine si fandil najviac? Však Slovensku. Slovensku. A čo hovoríš na obsadenie, alebo teda na delegáciu, ktorá odišla zo Slovenska? Mal si pocit, že budeme úspešní na tohto ročných? Jasné, ja vždy verím. A sleduješ aj to, že kto ide zo Slovenska na olympiádu? Sledoval som, áno. A čo hovoríš na myšlienku olympijských hier? Tak myšlienka je zaujímavá teraz. Ten troška sa mi nelúbil, ten začiatok, ale tak to je každá vec osobná. Práve ten ceremoniál, áno. A čo na tom najviac sa ti nepačilo? Tak prezentácia tých viac pohlaví asi. Mm-hmm. Ale tak to je vec názoru. Mm-hmm. Mne sa to páči, všeobecne olympiáda je dobrá. Mm-hmm. A čo sa týka práve aj toho, bola ďalšia kauza vlastne práve tá boxerka, ktorá mala nejaký... To nie, to odsudzujem, to nemá čo robiť v športe. Chlap, žena, hormónia. Tieto kadejaké umelé veci a nie, muž, žena, mužský šport, ženský šport a dovidenia, žiadne tie, že... A ako by sa to podľa teba dalo nejako obmedziť? Že na čo by si mohli trebaž dávať pozor, alebo kde to už stopnúť, aby sa k tomuto nedošlo? Tak myslím si, že konkrétne tento box už bol zachytený na majstrovstvách sveta, nebola pustená tá športovkyňa kvôli tomu, že mala viac toho mužského hormónu a... Už keď to zachytia, však robí sa dopingové testy, robia sa hormonálne testy, tak tí športovci sú pod kontrolou lekárov celý svoj život profesionálny. Takže myslím si, že už vedia, že či sú tak alebo tak a dá sa to, myslím si, že sa to dá. Ako sa dá urobiť dopingový test, tak sa dá urobiť test aj toho, že či si chlap alebo žena, nie? A čo myslíš, že ako ty je teda možno, že sa tam dostala? Nerozumiem tomu, ja som to až takto dopodrobne nesledoval. Ale ako keby to bolo moje dieťa, ktoré ide na majstrovstvá sveta, teda na olympiádu. A ide boxovať s mužom, tak by som to asi odsúdil tiež, že to je nefér. Uh-huh. Nie je to fér. Dobre. Tým ženám to nie je fér. A teraz toto boli letné olympijské hry a na zimné sa tešíš alebo sleduješ? Jasné, že sa teším. Uh-huh. Pravda, že... A ktorý šport najradšej pozeráš? Okej. A čo sa týka paralympiády? Lyžovanie. A teraz, keď prebieha paralympionická, alebo teda olympiáda pre paralympionikov, tak tam sme boli, keď ako Slovensko mali nejakých súťažiacich. Teraz to aj nieko sleduješ? Nie, málo. Nemám teraz na to čas. A v Žarnovici vlastne boli tí, ktorí robili ako šport ping-pong, tak boli pomerne úspešní. Myslíš, že by to malo nejako pokračovať u nás aj ďalej tradícia v Žarnovici? Určite. Podmienky tu majú dobré a ja som za každý šport, či je to ping-pong, fotbal, kolky, plocha drahá, určite nech to pokračujú, nech zveľaďujú, alebo teda reprezentujú mesto.